Ahojte, pre tých, čo ma nepoznáte, moje meno je William Georg Urban, alebo teda Will Bill Urban, ako ma nájdete na sociálnych sieťach a chcem vám niečo povedať o tom, čo som sa naučil. Totižto, prednedávnom, asi tak 2 týždne dozadu, som skončil paneurópsku vysokú školu Design médií a mám z toho teraz bakalára. A teraz čo s tým? Štátnicoval som za fotografie, dejin fotografie a dejin dizajnu. A zrazu doslova viem horu informácií a nemám to s kým zdieľať. Takže, budem to zdieľať s vami a ak sa vám to páči, tak mi o tom dajte vedieť. Začnem tým, o čom rozprávať vlastne aj trocha viem, alebo čo je mi najbližšie, a to bude vznik fotografie. Fotografia má, teraz máme čo, 2025 a prvá bola v 1826. Čiže v podstate máme skoro 200 rokov od prvej fotografie a ja som si povedal, že by bolo celkom príhodné sa trocha pozrieť nazad a povedať si, kto boli tie významné mená vo fotografii a čo vlastne treba o nej vedieť. Ak by ste náhodou sa rozhodli z toho ísť štátnicovať alebo mať z toho skúšky, nič som nepovedal. V každom prípade najprv idem vypnúť ventilátor. Ešte jeden malinký disclaimerík. Totižto tieto epizódy sú natáčané tým štýlom, aby sa to dalo zverejňovať ako na YouTube, tak aj v kratšej forme na Instagram a zároveň v dlhšej podcastovej forme na Spotify. Budete si ich môcť pozrieť na všetkých 3 platformách, dúfam, a môžete mi na nich dávať feedback. Určite sa poteším vašim komentárom, lajkom a ďalšej spätnej väzbe. Ku formátu, akým sú videá natáčané, vychádzam z mojich univerzitných poznámok a z vedomostí, ktoré som nadobudol počas posledných 3 rokov. Budú všeobecnejšie, to znamená, že nepôjdem v niektorých veciach úplne do detailov, ale skúsim vám dať občas nejaké zaujímavé bodíky, zaujímavé informácie, ktoré sa stali. Všetko je dohľadateľné, nie všetko je dohľadateľné v slovenčine, takže ak sa o niečo budete zaujímať viac, tak v kľude mi napíšte, alebo v kľude si to dohľadajte ďalej. Neodporúčam úplne používať AI-ko, túto históriu pozná, ale častokrát sa mýli. Aspoň teda neplatená verzia ChatGPT. A ešte môžem povedať, že moje poznámky sú všetky ručne písané, takže nepoužívam len tak AI-ko, proste mal som to prednedávnom tuto v hlave a stále to mám na papieroch, takže možno je to aj pre vás trocha aj garancia toho, že je to overenejšie. Ak to môžem tak nazvať, budem rád. A teraz zvyšok epizódy. Ak nepotrebujete vedieť nič viac, tak aspoň potrebujete vedieť, že prvá fotografia je síce z 1826. a odfotil ju Nicephore Nice v Francúzsku. Bol to Francúz, keď to odfotil, už to bol starý pán a fotka trvala 8 hodín na vytvorenie. Použil cinovú platničku s asfaltom a následne to ustaloval. V čom to ustaloval? V petroleji. A super, mal fotku. Čo s ňou? Nemohol ju zdieľať, nemohol ju kopírovať, proste ju len mal. Bol to zatrhnutý asfalt. Prečo asfalt? Asfalt má svetlocitlivé prvky. To znamená, že keď nám dopadne svetlo, tak svetlé časti zostanú, neosvietené časti sa petrolejom zliali preč. Prečo teda není daný ako strojca fotografie? Totižto, prvý, komu je reálne uznané, že je strojca fotografie, nebol ani Nicephore Nice, ani Hippolyte Bayard, ale Louis-Jacques Daguerre. A to o niekoľko rokov neskôr, v 1839. On popísal vznik fotografie a z toho sa aj stal slávnym. A tuto vám zrazu bežia najlepšie fotky za minulý rok, čo som robil, a toto je jedno z najposlednejších fotení, čo akurát zdieľam na Instagram, čiže dajte mi follow tam, Bill_Urban a na zadku histórii fotografia. Totižto on s jeho spôsobom fotenia, on si to nazval veľmi taktne daguerreotyp,
A kdežto Niceforovi trvalo 8 hodín na jednu fotografiu, Daguerrovi sa to podarilo skrátiť na 5 až 30 minút. A teda je celkom pochopiteľné, že Nicefor nedokázal nikoho zachytiť tým spôsobom, lebo nikto by neostal 5 hodín pred kamerou. Ale Daguerre to proste namieril kameru von z okna, stlačil v podstate, zodvihol, aby sa osvieťovalo dnu. Koncept kamery je obskúria, ako fungovali tie kamery, si vysvetlíme troška neskôr. Je komplikovaný, je zdĺhavý, ale je to zaujímavý proces. A na ulici bol akurát čistič topánok s pánom, ktorému teda čistil topánky, a boli tam počas celej tej expozície, takže na finálnej fotke sú zobrazení aj oni. A fotografia sa volá Boulevard de Temple. A on použil medenú platničku s tenkou vrstvou striebra a potom následne výparmi jódu, jodidu strieborného. Takto vložil do kamery obscury, do vtedajšieho foťaku, nechal to exponovať a následne to vybral a okúpal to v kúpeľnom roztoku soli, ktorý vlastne fotografiu ustálil. Jeho fotografia teda na rozdiel od Daguerra, na rozdiel od Nipca, nebola na asfalte, ale bola na kovovej platničke. Stále sa nedala kopírovať, ale už to bol posun. Spomenul som meno Hippolyte Bayard. On bol tiež Francúz a jeho spôsob fotografie bol tzv. Direct Positive proces. Použil papier s chloridom sodným, následne to zafixoval a následne z toho mal pozitív. A to bolo všetko ešte v 1839 tiež. Avšak bol odradený od toho, aby tieto informácie vtedy zdieľal so svetom. On si to potom vyčítal v podstate až do svojej smrti, ale on urobil prvú inscenovanú fotografiu a to bola fotografia utopenca alebo utopeného muža. Fotografia je s popiskom, že v Siene sa vyplávalo telo mŕtvého muža, ktorý vytvoril fotografiu. Telo nešťastníka, ktorý vynašiel fotografiu, sa našlo utopené. A to bola prvá konceptuálna fotografia v 1840, čiže o rok na to. A v tomto období máme trocha rivality medzi Francúzmi a Angličanmi, samozrejme. Takže Angličania sa nenechali zahanbiť a o 2 roky na to William Henry Fox Talbot v 1841 vytvoril spôsob fotenia, ktorý nazval veľmi taktne talbotypia. My ho dneska voláme kalotypia a ona už slúžila tiež ako direct positive proces Bayarda na papier. A vlastne teraz prečítam plus minus, ako to ide. Citlivý papier, na ktorý sa dal chlorid sodný a dusičnat strieborný, tie vytvárajú svetlocitlivú vrstvu, následne to vložil do kamery obscury, kde sa vlastne stmavili neosvetlené miesta, tak sa vytvára negatív a následne to dal vyvolávať. Negatív plus kyselina gálová plus dusičnat strieborný, zviditeľnenie a zosilnenie. Následne to fixoval v roztoku hyposíranu a následne tieto fotografie sa už dali aj kopírovať a to tak, že negatív sa dal na nový fotopapier, stlačili sa dokopy, osvietil sa znova ten fotopapier, svetlo prešlo cez priehľadné miesta a vytvorili pozitív a tak to bolo opakovateľné. Čiže talbotypia alebo kalotypia, s čím sa stretnete skôr, je už negatívový proces, ktorý veľmi dobre poznáme z analogových fotó. Ten bol plastový. Toto je malinká kamera, ktorá ma stála, že nie 20 € a mala byť, že si ju máš vedieť poskladať sám a no, to je jedno. Nie je významné. A vlastne, kde Daguerrov proces bol pozitívový, že rovno sa vyvolala fotografia a bolo done a bolo hotovo. A kalotypia alebo talbotypia je proces negatív pozitív
A teda lacnejšie materiály, viac detailov, tam menej detailov, lebo je to na papier a není to na kovovú cinovú platničku, na ktorej by bolo viac detailov. Je to náročnejší proces, ale má možnosť kopírovať, ale našťastie je bez ortute a teda je bezpečnejší a bol to vlastne reálny základ pre fotografiu, ako ju poznáme cez celú históriu až do digitálnej éry. A on vytváral Talbot aj prvé fotogramy, čiže je ich aj oveľa viac dochovaných. Následne o 10 rokov na to, ja viem, je to dlhé, je to zdĺhavé, je to náročné a chcelo by sa mi teraz hovoriť, že čo bolo 10 rokov na to, ale musím trocha povedať o tom, že ako fungovali kamery a ako sa zdokonalili. Totižto Nicephore, Daguerre aj Talbot používali kameru obscuru, čiže malinká krabička s dierou alebo otvorom, cez ktorý bolo vpúšťané svetlo a následne sa svetlo premietalo na zadnú stenu kamery obscury a tam sa osvietilo. A to už používali maliari, samozrejme vynašli to v 2. storočí pre našim letopočtom Číňania. A až v 1840, čiže relatívne skoro po vynájdení fotografie ako samotnej, Slovák zo Spišskej Belej, ale všetci zabudli, že bol, lebo všetci ho poznajú z jeho práce z Viedne, Jozef Maximilian Petzval, to meno vám už asi niečo hovorí, vytvoril prvý objektív. Objektívy sú tieto vecičky, ktoré idú na telo kamery. Toto je snímateľné a dajú sa meniť. A Petzval bol prvý, ktorý objektív vynašiel. Bol to 160 mm objektív s neskutočným bokéčkom, to si tiež niekedy vysvetlíme, čo je, a mal vysokú ostrosť, znižoval čas expozícií a tento konkrétny objektív sa skladal zo 4 šošoviek. 2 boli vpredu a 2 boli vzadu. Tie vpredu slúžili na korekciu farebnej chyby a tie vzadu slúžili na ostrosť a na rovinu oka. A tieto objektívy, Petzval ich navrhol, ale vytvoril ich spoločne s filmou Voigtlander, to teraz sú, myslím, že aktívni, a bol to prvý plne vypočítaný objektív, takže bol aj predajný a bol k nemu dostatok informácií na to, aby ho vedeli používať aj profesionáli, aj laici. A bol používaný najčastejšie s mokrým kolódiovým procesom. Čo bol mokrý kolódiový proces? A tu sa vraciame nazad do budúcnosti, teda v minulosti, čiže do 1851. Do Kryštálového palácu v Británii, akurát na veľké expo. Tam sa okrem iného ukazovala aj prvá farebná litografia, čiže tlač, a na Slovensku významný Michal Tonet tam dostal 3. miesto, bronzovú medailu za jeho barokovú sadu nábytku. A zároveň Friedrich Scott Archer tam predstavil mokrý kolódiový proces fotografia. A teraz to znova budem čítať, prebiehal asi nejako takto. Mal sklenenú platničku, na ktorý natrel roztok kolódia a striebra, sklo plus kolódium, čiže jodid raselný. Následne po druhé bolo scitlivenie, pridal dusičnán sodný, alebo teda kúpel alebo roztok dusičnánu sodného. Následne vznikal halogenit strieborný, a následne expozícia, vloženie do kamery ex obscuri, a teda nechanie vyvolania, následne expozícia, následne vyvolanie. To išlo cez vývojku, železnatá soľ alebo pyrogagol a obraz bol viditeľný na platni. Následne sa samozrejme obraz musí fixovať a v kolódiovom mokrom procese to bol kyanit draselný alebo tisorín sodný a ten slúžil na odstránenie neosvetlených častí
a následne úschova bolo prelakovanie, negatív bol na skle a teda podobne ako Williama Henryho Foxa Talbota bol kopírovateľný, čiže dá sa naň dať proste svetlocitlivý papier, zafixovať, osvetlí sa to, neosvetlené časti sa prepíšu a znova je to negatív-pozitív proces. Čo je fajn, bol lacný, bol rýchly, mal vysoké rozlíšenie, vyššie ako na papier, lebo je to sklo, ale zároveň bol veľmi technicky náročný, zároveň to znamenalo, že si so sebou musel ťahať celé 50-kilové laboratórium, len aby si vedel odfotiť jednu snímku, ale Friedrich Scott Archer ho nedal patentovať a teda na ňom nezbohatol. A urobil to preto, aby sa nielenže vyrovnal s Francúzmi, ale zároveň ich predbehol. Totižto Daguerre, čo urobil, je, že keď dal patentovať fotografiu, tak ju dal patentovať pre celý svet s výnimkou Británie. Lebo tak mali trocha beef. A Scott Archer vlastne kopal za Britániu, tak bol to Brit a on ustálil mokrý kódový proces, ktorý následne úplne nahradil daguerreotyp. V mokrom kódovom procese treba ešte povedať to, že úplne všetci významní fotografi, aj fotožurnalisti tej éry, či už to bola rusko-krymská vojna, čiže v 1850-kách, alebo či to bola americká civilná vojna, čiže od 1865. do 69. alebo aj teda umelci a umeleckí fotografi, všetci používali mokrý kolódiový proces na fotenie. Lebo bol lacný, ale zároveň bol veľmi náročný. To sa zmenilo všetko až potom v 1879 s príchodom tzv. Dry plateov. A to je vlastne Richard Le Madex, ešte v 1871 to pomenoval, a vďaka suchej želatinovej doske. Totižto prvé pokusy so želatinou do fotografie sa začali už v 50-kách, plus minus 60-kách, boli prvýkrát opísané, ale až v koncom 79. Charles H. Bennett ustálil výrobný proces, že na sklenenú dosku sa dala želatinová emulzia, v ktorej bolo aj striebro a ľahšie a dlhšie vydržala a dokonca sa aj ľahšie a lepšie skladovala. A ten potom následne začal nahrádzať úplne mokrý kolódiový proces. Lebo zrazu nemusel si so sebou ťahať celé laboratórium, mohol si ísť, nacvakať si fotky, následne sa vrátiť do labáku a potom ich vyvolať. Nemusel si so sebou stále ťahať celé laboratórium. A následne ani nie o 10 rokov na to, dokonca o 5 rokov na to, kde dry plates sa používali od 1879. V 1884. Bol vytvorený celuloidový pás, celuloidový film a tam už hovoríme o firme Kodak Eastman a následne iba o firme ako takej, o Kodaku. Mohlo by to zaostriť. Super. Kodak. Ale to nás čaká neskôr. A to dnes som ani za začiatkom. V ďalšej epizóde si povieme trocha niečo o realizme a piktorializme. To sú dva hlavné smery v 19. storočí fotografie. A budeme si hovoriť o prvých portrétoch a o fotografoch civilnej, teda občianskej vojny. Následne si budeme hovoriť o situácii o fotografii v 19. a 20. storočí, o realizme, o sociálnom dokumente, o impresionizme, secesnom piktorializme, pohybe a o firme Kodak. Tu budú významné mená, ako je... ešte poviem, čo sú významné mená v realizme a piktorializme. Piktorializmus. Oscar Gustav Rejlander, Henry Beach Robinson, Julia Margaret Cameron. Realizmus. Edward Sheriff Curtis, Edward Henry Weston. Portrétna tvorba John Edwin Mayall, Gaspar Felix Steinader. A secesní piktorialisti
Leonard Mison, Robert Demachy. A teraz jedno meno, ktoré vás prekvapí, ale Alphonse Mucha. Následne fotografie občianskej vojny, Matthew Brady, Timothy O'Sullivan, Alexander Gartner, George N. Barnard. Následne secesný piktorializmus, George Davidson, Leonard Mison, Robert Demachy, Alfred Stieglitz, Alphonse Mucha. Portrétna tvorba, Louis Hine, Dorothea Lange, Edward Steichen, Josef Karsch. Alebo zachytenie pohybu, Edward Maybridge. A následne budeme viac rozoberať ešte dryplaty, filmové pásy, Johna Carbota, Henryho Reichenbacha a Georgia Eastmana. A zároveň sa tam zapletie aj Thomas Alva Edison a bratia Lumierovci, o ktorých viete z filmu. A následne sa už potom budeme dostávať na hranicu 20. storočia s firmou, teda s Georgeom Eastmanom, s celou históriou farebného filmu, s krajinárskou fotografiou, ako bol Minor White, Ansel Adams, Edward Henry Weston, Timothy O'Sullivan, Elliot Porter alebo Galen Rowell, a následne s novými postupmi umeleckej fotografie, ako bola koláž, montáž, Sabatierov efekt, Sonový systém. Budeme hovoriť o Bauhause, budeme hovoriť o medzivojnovom období, budeme hovoriť o avantgarde významné. Následne bude fotožurnalizmus, ktorý si prejdeme, kde bude Roger Fenton, fotografii civilnej vojny, ak sme o nich ešte nehovorili, vzniky významných fotografických časopisov, sociálny dokument, etnografická fotografia, suffrage movement, druhá svetová vojna, Bauhaus, sociálny dokument, vojnová fotografia ako taká, fotografie z Vietnamu, statická inscenovaná realistická fotografia a ďalej. Tak, ďakujem, že ste si vypočuli prvú epizódu. Tá bude dlhá, to sa bude dlho editovať. A dajte mi vedieť, že ako sa vám páči. A dajte mi vedieť, čo zlepšiť do budúcna, čo zmeniť, čo znechať. A vidíme sa v ďalšej epizódy. Pa zatiaľ.